Dámy a páni, posledný krát na tejto aréne vám predstavujem víťaza a umiestnené jazdkyne v súťaži Amateur Owner Tour, v finále, ktoré vám priniesla spoločnosť Italmoto, ladies and gentlemen. The winner and the place riders for Amateur Owner Tour final brought to you by Italmoto. Víťazkou tejto súťaže, the winner for Russian Federation, ruská jazdkyňa Veronika Ščekoturová Korneta. Congratulations, blahoželáme. Na počet víťaz znie ruská štátna hymna. Dámy a páni, cenu pre víťaza v tejto súťaži odovzdá riaditeľ pretekov Dušan Savol v spoločnosti členky zboru rozhodcov Melindy Šlezák. The prize is presented by the show director Dušan Savol in company with the member of the grand jury Melinda Šlezák. Druhé miesto, second place, česká jazdkyňa Daniela Hrusková, RUF. Na treťom mieste, third place, for German riding, Sabine Bachmeier. Štvrtá umiestnená, fourth place, Mirák Belec, Hungary, Maďarsko. Piaté miesto, fifth place, slovenská jazdkyňa Katarína Kvasajová. A napokon na 6. mieste sa umiestnila opäť česká pretekárka Alžbeta Malčová, Czech Republic, 6th place. Dámy a páni, čestné kolo pre víťazku a umiestnené jazdkyne. The Lap of Honor for winner, lady rider Veronika Ščekoturová and the place riders. Dámy a páni, nešetrite potleskom, dnes je záverečný potlesk tu na Respekt aréne, ktorý patrí víťazke a umiestneným jazdkyniam v súťaži Amateur Owner Tour.